Dobrý den, přátelé, já vás opět srdečně vítám při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Je to seriál o vytržení a já jsem tu opět se Sergejem Mihálem. Ahoj, Ži. Mužem, který napsal tuto knihu, Menuje se Vytržení ve slovenské verzi Vychvátěně, dokonce připravuješ anglické vydání, jsem se dověděl, zrovna dneska jsem se to dověděl. A ja bych chcel dnes otevřiť takové další téma, ktoré mne v tej knize veľmi zaujalo. Existoval muž, židovský rabí, ktorý sa menoval Juda Ben Samuel. Tak nám o ňom povykláde, je to fascinujíci. Musím povedať naozaj, že je to veľmi fascinujúci príbeh a to z toho dôvodu, že sa naplňuje pred našimi očami to, čo tento muž povedal žil v, Regen, v Nemeckom Regensburgu a zomrel v roku 1217. A v tom roku, keď zomrel, tak napísal prorodstvo, ktoré sa týka Dní Mesiáša. Napísal prorodské slovo o tom, čo všetko sa stane s Jeruzalémom, než prídu dni Mesiáša pre Izrael. Ja bych sa zeptal, když dovolíš, Ty říkáš dny Mesiáše. Môžem spíš přiblížit, než se dostaneme k celému tomu proství, co se rozumí tým termínem dny Mesiáše? Dny Mesiáša ľudia si predstavujú akože okamžite pod tým to, že príde Mesiáš. Ale to nie sú dny Mesiáša. To, že príde Mesiáš, tak predtým sú dny Mesiáša. A tie dny pozostávajú z toho, čo je povedané o pánu Ježišovi prokmi Izajašom a inými prokmi že keď príde Mesiáš, vyhlási rok milosti hospodina a deň jeho pomsty. To sú dni Mesiáša. Rok milosti Božej a deň jeho pomsty. Keď Pán Ježiš prišiel prvýkrát, už začali dni Mesiáša, ale zaplatil cenu za ľudský príbeh. Zaplatil cenu za to, aby sme boli spasení tým, že išiel na kríž Golgoty, a tam si nechal prebodnúť ruky i nohy, dal si trňovú korunu na hlave a povedal otcovi, oče, nech sa stane tvoja vôľa. Preto to urobil, pretože to bola otcová vôľa. Nebolo to preto, že bol slabý sa ubrániť Rímanom, jeho vojskám alebo komukoľvek. Veď Petrovi to povedal, prečo ma brániš? Nevieš, že keby som teraz požiadal svojho otca, dal by mi hneď 12 legionov, 12 legií anielov. To nebolo o tom, že Ježiš sa nebohol, nemohol brániť. To bolo o tom, že Ježiš na kríž išiel naplniť Boží plán tvojej i mojej spásy. Aby sme žili na veky, aby sme mali odpustené hriechy pre tú krv, ktorú vylial na kríži Golgoty. Ale ja myslím, že Židé si tehdy predstavovali, že to je ich král, že Ale. bude mi tú korunu. A tak je to, že to nepoznali. Pretože očakávali, že to urobí behom jedného jediného príchodu a nevideli v Biblii precedens dvoch príchody, príchodov iba jeden príchod. A to ich zmiatlo, to ich úplne pomýlilo. A napriek tomu, že videli Kristove zázraky nad celým Izraelom, tak ho odmietli iba kvôli tomu, že videli trňovú korunu na jeho hlave. Videli ho ako slabého, bezmocného. A nevideli v tom Boží plán spásy, ale videli v tom falošného Mesiáša. A nevedeli, že keď Ježíš stane z mŕtvych, a odíde k Otcovi za nás ukázať prebodnuté ruky, že potom sa znovu vráti, aby zachránil a vykúpil celý Izrael. Ale oni tomu dodneška nevieří. Oni přece, tam sú za to tresty, když niekto vyznáva Mesiáše, nebo když vôbec používa slovo Ježíš. Dodneška tomu nevieří. Je to veľké tajomstvo, pretože keď sa Izrael rozhodol úplne vedome, legitimne a kričal na námestí, jeho krv na nás a na naše deti, oni oficiálne, jak ich vodcovia, tak celý národ, odmietli Ježiša. A Ježiš im vtedy povedal veľkú podmienku, na základe akej sa znovu vráti medzi nich. A tú podmienku nepovedal hoci kto. Tú podmienku povedal niekto, kto keď raz povedal, že nech je slnko, tak bolo slnko. Nech je čas, tak bol čas. Nech je vesmír, tak bol vesmír. Takže tú podmienku O tej podmienke diabol veľmi dobre vie a preto je dôvod pogromov, holokaustu nad židovským národom. Lebo tá podmienka hovorí o tom, že už ma nikdy neuvidíte, dokiaľ nepoviete, že Ježiš je Mesiáš, požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom. A tak jedného dňa, keď Izrael pozná, že Ježiš je ich Kristus a budú kričať, že Ježiš je ich spasiteľ, vtedy sa znovu Pán Ježiš vráti na túto zem, konkrétne na Olivovú horu a vykupí a zachrání celý Izrael. Ja si myslím, že o tej Olivovej hoře by bylo možná ešte dobře pripomenúť, že to je opravdu biblicky potvrzené, že on se znovu vráti na Olivovú horu. Áno. Ja si myslím, jestli sme už o tom mluvili, nevím, ale mohol by si to znovu pripomenúť. O tom hovoria proroci, skutky a poštol. Zachariáš o tom hovorí, že keď príde Pán Ježiš, tak spočine svojimi nohami na Oliveckej hore. A skutky apoštolov hovoria o tom, že keď Apoštola, apoštolovia sa v údeve dívali na to, ako pozvolna od nich Pán Ježiš odchádza do neba k otcovi, tak na to sa dívali, dívali, dívali až dovtedy, kým ho už dávno nevideli. a Stále upredtým zrakom pozerali hore, až museli hamieli prísť a povedať im, čo sa tam dívate. Veď on tak, ako odišiel, tak príde presne odchádzal z Olivovej hory. Takže keď to Anili povedali, že odkiaľ odišiel, tam príde, tak jasne ukázali, že príde na Olivovú horu. Preto si aj dnes izraelský národ, e, ale to už tam nechcem zachádzať, to už by som veľmi odbočil téme. Rád by som sa vrátil. Ja, ja som práve sa chcel vrátiť, požádať, aby ja sa vrátil k Jodaben, Samuelovi, aby s nám dopovedel celé to schéma těch jubilejí. Áno, Juda je preto tak vzácný izraelskému národu, pretože on hovoril vlastne o dvoch veciach. O podmienke toho, na základe čoho prídu dní Mesiaša a kedy prídu, hoci nikdy nepovedal rok, ani raz nespomínal žiaden dátum, ale presne zadefinoval, kedy prídu dní Mesiaša, na základe toho, čo Židia uvidia, že predtým sa bude diať s mestom Jeruzalem. A e, Juda Ben Samuel povedal, respektíve napísal, že prv, ako prídu dny Mesiáša, najprv musí Jeruzalem byť 8 jubilejí okupovaný osmanskou ríšou. To je 400 rokov. To je presne 400 rokov, lebo jedno jubileum má 50-ku. Je to dobre, vieme krát 8, to je 400 rokov. A potom povedal, keď sa toto naplní, tých 400 rokov, ale nepovedal, kedy to začne, tak potom príde jedno jubileum, kedy bude Izrael a celý svet chápať Jeruzalem ako územie nikoho. Štátut územia nikoho, čiže nebude patriť nikomu. Ale po tomto jubileji bude Jeruzalem patriť výlučne Židom. Celý Jeruzalem. Celý Jeruzalém. Bude to ako ich hlavné mesto. Hej. A presne jedno jubileum. A keď sa toto stane, potom prídu dní Mesiáša. A teraz čo vidíme? Hľadko sa to dá zapamätať podľa toho, že v roku 1517 bola tá pamätná reformácia Martina Lutera, ktorý príbil na ten vintemberský kostol tých 95 svojich tez, ale zároveň on páša napadol Palestínu a okupoval Jeruzalem presne 400 rokov. Turci okupovali Jeruzalem presne 400 rokov potom, čo v roku 1917 prišli Briti a jednou ich vyhnali. Jednoducho ich vyhnali hej, na konci Prvej svetovej vojny. A vtedy Briti vyhlásili Jeruzalem za štát, dali mu štátu územie nikoho. A zajímavé je, že keď v roku 1947 OSN vyhlasilo na území Palestíny židovský a palestinský štát, tak zároveň vyhlasilo, že Jeruzalem je stále územím nikoho. A obnovili ten britský status Jeruzalema ako územie nikoho. Lenže čo sa stalo? Arabské krajiny hneď na druhý deň, čo vyhlasili deklaráciu o nezávislosti Židia, v Tel Avive Davidom Ben Gurionom, tak vtedy napadli celý ten Izrael, ktorý bol už, mal svoje nejaké územia vyhlásený OSN a v tej vojne Židia jednoducho získali polovicu Jeruzalema a bývali v nej. Ale stále to bolo medzinárodnými organizáciami považované za územie nikoho aj OSN. Ale keď prišla šesťdňová vojna v roku 1967, tak vtedy v tej vojne zabrali Jordáncom západný Jeruzalem a zjednotili ho s tým východným, ktorý už mali. A tam skončil status územia nikoho, pretože už Jeruzalem začal patriť iba Židom. A vidíme, že od roku 1967, čo Jeruzalem bol 50 rokov územím nikoho, tak vidíme, že od roku 1967 po rok náš, 2017, bude to konkrétne 10.6. Bude presne 10.6. tohto roku Jeruzalem patriť Židom presne jedno jubileum. A to mi vyráža dých. Pretože Judách Ben Samuel napriek tomu, že nevedel hovoriť, kedy čo bude, povedal, koľko čo bude trvať, a my na základe historické kontroly zistujeme, že čo, koľko trvalo presne podľa jeho predpovede, presne podľa jeho prorodstva. A úplne do punktiku sa naplnilo prorodstvo Judaha ben Samuela a my vieme, že 11. 6. Či sa tomu niekomu páči, alebo niečo teraz hovorím. Nepovedal som to nakoniec ja. Povedal to Judach ben Samuel, ktorý zomrel v roku 1217 v nemeckom Regensburgu, že keď bude patriť Jeruzalem židom celé jubileum, po tom, čo ešte iné prvstva povedal, tak vieme, že prídu dní Mesiáša. A ja mám z toho veľkú báze. Ja, když som to četl, mám to na niekoľkých místech poznamenané, tak som byl fascinovaný tým datumem. Pretože on nic netušil tenkrát datumový. On neviedel o žiadnych termínech, on neviedel, kdy to bude a přesto to předpověděl na těch 500 let, ktoré sa naplní vlastne 10. června 1900... 2017. A my tam, my tam vidíme ešte jednu vec. Ja som ti už zaujímal tej prvej otázke, že tie dní Mesiáša. Už nehovoríme o Golgote, lebo to už je, sa stalo pred 2000 rokmi. Ale dnes tie dni Mesiáša nabývajú úplne iný charakter. Lebo začínajú kríkom, prichádza Ježiš, prichádza Mesiáš. Pokračujú súdom nad žijúcimi národami. Pochádzajú, prichádzajú vyhlásenia dní pomsty Mesiáša. Prichádza Mesiáš na Olivovú horu. To všetko sú dní Mesiáša. Ja som práve chcel ešte mluviť o Izraeli řekneme si to až v dalším díle, protože mě tam přišla ta úžasná souvislost toho roku 1948, kdy vlastně Izrael a Česko mají hodné datum na rok 1948, na rok 88-89 přichází 1,5 milionu Židů z Moskvy a u nás v roce 1989 přichází revoluce. Skoro vždycky to začalo rok po Židech nebo po Izraeli, tak aby sme ten 2017 neprošvihli, aby sme zase proste neprošvihli ten jeden rok. Ale myslím si, že o tom budeme ešte mluviť v niektorém dalším díle. Nevieme, čo všetko príde v tomto roku, naozaj nie, ale môžeme si byť istí úplne jednou vecou. Prichádzajú v tomto roku podľa proroctva a ben Samuela Dni Mesiáša. Či sa to nejakým teologom páči alebo nie, či to niekto chápe z nich alebo nie, prichádzajú na základe už naplnených, veľmi silných Božích prorodstiev Dni Mesiáša v tomto roku. Takže náš díl Dni Mesiáša dnes zakončíme. Ja ti moc ďakujem za to vysvětlení tohoto nádherného proroctví Judy Ben Samuele. Vám taky děkujeme, že nás pravidelne sledujete a my sa těšíme na některý z dalších dílů našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Naschledanou. Dovidenia.